Pozrite sa z neho. Je to veľa dôstojný prevladný pán. Mohol by sa uraziť. Tak dlho sme tu pánstvo ešte nemali. Stelesnený svätý obrázok. On je svíčou do života, by sa nám radi chválil. Kýchaj nám hovorný strach, s nami štýla krok. Ale dílo na tých citníkov mám. Čierny plášť aj smutný nášal. Možno rozpoví nám rozprávku našich starých rán. Si potvrdí, že sa hádam, ja opäť som porážal. Neseničnú radosť včera, nech bola krásna. Nekrásneho večera zletý zábavke. Ak to nejdeš s nami, tak sa radšej vrát. Zachráni nás slobodu, zas nás každý hriech. Nezvedí sviniek na to, že smrť príde raz. Sa to našej smrte blíži. Nezvaný ho v černom kabáte. Pozor, Vládo, by si neublížil. Domáte, pozor na gate. Naša sú nám pravozráči, čo v kostole kážu. Nesmieš klamať, smieť rámu, láska prevedí marce. Pravdočku nám predsa, nevyhriechy zmažú. Nikoho som nezabil, mal som tu čistiť register. Zomrel. Jedna duša dnes odchádza k Pánovi. Čo čaká jutra na druhom brehu? Je to prirodzené ukončenie života. Všetci tak skončíme. Život má svoj začiatok a koniec. Miloval som, prečo odísť musí, prečo dnes a prečo práve moja mama. Život má svoje pokračovanie. Raz sa s ňou stretnete. Ťažké je tomu veriť. Treba veriť tomu, čomu je svoj dôkaz. Chceš povedať, že tam na cintoríne je koniec všetkého nášho snaženia? A čo si robiť? Zbytočné ilúzie. Život rýchlo pominie. A čo bude potom, vie len Pán. Hej, život je krátky, treba si užiť. Učívaj si na
Dnes nemyslí nik na to, že smrť príde raz. On však sľúbil, že večný život bude stáť za to. Kámo, počkaj, bude tam plast, ženské a zlato. Ak nie, tak mňa do neba neťahaj. Choď si tam sám, Pán Boh ti pomáhaj. Mári na veky šťastný byť nechcete. A čo vy nás tu pachulkami klamete? Šťastie predsa vo svojich rukách máme. Komu chceme, tomu samých seba dáme. Oko nevidelo, akú krásu pripravil pre nás Pán. Stretnem tam svojich blízkych a furľavú nádej mám. Kristus kraj sľúbil tým, čo mu veria. Tak zvážte si, čo je viac, drahí priatelia. Bohužiaľ, v dnešnej dobe sú tieto frázy jednoduché. Ospravedlňte ma, idem spať. Zajtra ma čaká náročná práca. Vážená pospolitosť, nevypili sme ešte na počesť našej drahej zosnulej. A čo ak dnes umrieš aj ty? No, riziko tu je. Tak ma nezdržiavaj, aby som stihol vypiť ešte aspoň túto fľašu. Prestaňte nás strašiť. Život máme ešte len pred sebou. Kde znáša moralizovanie? Z duše ho nenávidím. Nikto na svete mi nebude nič prikazovať. Freedom! Šťastie predsa vo svojich rukách máme. Dnešný večer ťahá to práve k tejto bráme. So životom si to rozdám, ako sa mi zachce. Ste tu navyše, tak už sa odtiaľ practe. Poďte preč. Nie, pán dôstojník. Moji veriaci nie sú len tí, ktorí poslušne kľačia v kostole a modlia sa, ale aj duše týchto ubožiakov, ktoré sa vám snažiť rovnako. Áno, ale na to budete musieť ísť trochu inakšie. Ja viem. Poďte, odprevadím vás na faru. Nie, netreba. Aj vás už doma čakajú. Uvidíme sa ráno na svätej omši. Dobrú noc. Tak, teda dobrú.